školičky. Nastal čas, kedy opustíte túto branu a odídete do základnej školy. Je to veselá udalosť a preto sme pre vás pripravili krásny program. Samozrejme, dovolte mi všetci prítomní, aby som privítala pána starostu. Poslanca v tejto časti a taktiež zamestnancov miestneho úradu. Vítam taktiež deti zo základnej školy s pani učiteľkami a celý pedagogický kolektív i prevádzkových zamestnancov našej školy. Ale teraz počúvajte, niekto sa tam skrýva. A to je taký spevák, ktorý vie tak krásne spievať. To je Ujo umelec. A volá sa Marián Čekovský. A viete, čo urobíme teraz? Zavoláme ho asi takto. Budeme vytvoriť, pomôžte mi. Maria! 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 Nepočujeme? Ešte Maria! Tu je! Ja si ho takto chytím, lebo takúto možnosť stále nemávam. To je ten Ujo Marián Čekovský, ktorý sa prišiel tiež s vami dnes rozlúčiť. Ale počúvajte, to nebude len tak. Budete musieť asi aj s ním spievať. Vieme spievať? Tak sa ukážte. Nech sa páči. Ahojte všetci. Poďme prosím ťa, vás bude takto sadnem pre deti a mi budú krásnu fotku. Lebo sa s vami chcem spotiť, lebo nič také pekné som ešte nevidel. Všetci teraz ukážu zuby. Pripraviť sa. Pozor, zuby! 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 Tak, máme to? Ďakujem pekne. Ešte jedno, lebo možno nebude naša pani učiteľka, takisto jednu na pamiatku. Ešte vydržte a ešte raz ten. No, a teraz ho poprosím. Dobre, no, ja som došiel dnes na to, ja som prišiel preto, aby som si s vami trošku čo zaspieval, aby sme robili všelijaké rytmusy, aby sme spievali, tancovali, dobre? No, ja vám chcem ukázať dačo, čo ste ešte nikdy nevideli, alebo ste videli a nepoznáte, tak vám to ukážem, dobre? Ste pripravení? Keď som bol maličký, tak som zjedol taký synťák, taký klavír veľký, mater, a ostalo mi toto, pozerajte sa. No, to znamená, že keď zoberiete mikrofón do ruky, kdekoľvek je mikrofón, stačí len urobiť, že T a Č. Skúste T-Č. T-Č. A zložite mikrofón a Č. Takže toto je T-Č. Ale existuje aj také, že teraz by sme mali spolu všetci spolu niečo zatlieskať. Dobre? Tak sa dohodneme, že tu je moje pravé krídlo, tu je moje pravé krídlo a tu je moje ľavé krídlo. Rozumieme si? To znamená, že pravé krídlo bude robiť, že ťap, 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 ťap a ideme. Nie, len pravé krídlo, tak. Dobre. A teraz budeme robiť, že ťap, ťap, ťap. A ťap, ťap, ťap. Ťap, ťap, ťap. Ťap, ťap, ťap.
robíme čapi, čapi, čapi. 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 A na hlas. Čapi, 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 čapi a potles! Ja by som sa chcel spýtať, kto by mi chcel niečo zaspievať. Nejakú peknú pesničku, iba pre mňa. Áno? Tak poď k nám. Ale tu dopredu, tu sa postaviť a spievať, že kto ide? Aj ty ideš? Ale iba jeden teraz. Veľký potlesk. Ahoj. Ako sa volá? Deško, kaži. Deško, pekné meno. Ríško? Ríško. Veľmi sa ti ospravedlňujem. Ja som rozumel, že Deško, ale aj Deško je pekné meno. Ale Ríško je ešte, čo? Lepšie meno. A prečo je Ríško ešte lepšie meno? Lebo je tam Mekčen. Lebo je tam Mekčen. Môj sa to zadí. No dobre, a čo by si tam teraz, my tu máme akože superstar. A čo budeš spievať? Čapi, čapi, čapušky. No, tak ste pripravení? A my budeme lúskať, viete lúskať? Chcem počuť. To je ono. A my lúskame, my sme akože kapela. A ty budeš akože spievať, ty budeš teraz, vieš to? Ty budeš teraz... Richard Miller. Nie, lepšie budeš, ty budeš teraz, vieš to? Michael Jackson. Správne? Ajajaj. Michael Jackson, ňa. No, takže pripravený, pozor. Ríško spieva pesničku od Michaela Jacksona, čapi, čapi, čapušky a my lúskame. Pripraviť sa, nezabiť sa, pozor. Čapi, čapi, čapušky, išli mačky na hrušky a dievčence na jablčka a tam stretli pána Vlčka a pán Vlčko hau, hau, hau a dievčence ja. Bravo. No tak, môžeme sa zadnúť, toto bolo super, že a pán Vlčko hau, hau, hau a dievčence ňaj. Dobre, veľmi pekná pesnička. No, a teraz by som potreboval ešte niekoho. Nech sa páči. Ide spievať? Pozor, teraz prichádza George Brown. Spievať. Ahoj. Pozor na papuču. Myšte. Ahoj. Ako sa voláš? No, tak poď sa, tu sa dostal. Vieš aj tancovať? Ticho teraz. Teraz veľký pozor, teraz bude spievať, budeš tancovať chvíľku. Tak dáme teraz 10 sekundový tanec zo Superstar. Budeš tancovať, aký tanec, hip-hop alebo čo? Čo zatancuješ? Hocičo? Tak raz, 2, 3, 4. Raz, dva, tri, hop! Ty si taký šikovný, že normálne dovidenia. A teraz pozor! Pozor teraz, to nie je všetko. Teraz nám niečo zaspievaš, však? Áno? Myšte? Jak sa zaspievaš? Ja viem po rómsky. A svaker romale. Myšte, kaj salas. Alebo myšte, sokes.
a k tomu sa ešte vrátime, my si dneska nemyslíme svoju vlastnú pesničku. O Luniko z 9. Ako sa povie 9? 9? Ako sa povie po romsky 9? Dobre, takže my si vymyslíme dneska spolu vlastnú pesničku, ale teraz pozor. Veľký pozor, teraz prichádza obrovský majster Pavarotti. No tak toto bolo ale veľmi pekné. No. To bolo výborné, ale teraz pozor, deti. Teraz prichádza ďalší veľmi silný bod programu a to je moja hudobná skupina. Kto by chcel byť muzikant? Ako sa povie po romsky, že muzikant? Muzikant? Ale mne sa zdá, že sa hovorí labudaris. Nevíte sa? Nevíte sa? No, prichádza moja kapela, takže poprosím, na bubny, viete, kto bude hrať, volá sa Jožko. Zakričíme, Jožko! To je Jožko! Niekedy býval na Hrebendovej. Kde sa priznal? A teraz pozor, a prichádza ďalší môj kolega na trumpetu. Viete, jak vyzerá trumpeta? Ako vyzerá? Bude hrať Pálko. Pálko Jeňo. Potles. No, a teraz prichádza môj veľký kamarát, Sár, mysteriózny spevák, labudaris, Šaňo Sási, veľký potles. No, a čo má Šaňo v ruke? Gitáru. Kto bude hrať na gitaru dnes ešte? A kto vie hrať na gitaru? Hej? Teraz pozor, ešte chcem vidieť môjho kamaráta, jak hrá na gitaru. Teraz všetci ticho, lebo teraz prichádza veľmi silný moment, tomu sa hovorí, ako sa hrá na gitaru. Stolička, pán majster, nech sa páči. Ukážte nám, ako sa hrá na gitaru. Ticho teraz. Veď obrovský talent. Potles. Ďakujeme. No, nech sa páči, sadnúci na stoličku. A teraz veľký pozor, Eric Clapton prišiel. Nech sa páči. Čo nám teraz zahráš? Nevie, ako sa volá pesnička, ale zahrá. No zahraj Mirečku. Mirečku, ideš. Tiško. Pozor, tichučko. Pod tou skálou, kde proudce kysičí. Poznáme tú pesničku. A dečí červený kapraní. Ďakujeme, bol to super. No, ale teraz pozor. Kto z vás miluje hudbu? Všetci? Lebo hudba je dobrá. Hudba je v srdci. Hudba je taká, že odpadávam. Ja počujem peknú pesničku, ja tak robím, že ako robíte, keď počujete pesničku vy? Hudba je. No, takže chcete počuť nejakú peknú pesničku? Pre vás jednu peknú pripravený, poprosím, Šáňa. A táto pesnička je o mame. O mame. Takže, mne sa pýta, či nespievať, bo mne tancovať ideš. A Šáňa, viete kto? Viete, kto je to kulturista? Kulturista nie je riaditeľ kultúrneho domu, to je človek, ktorý sa venuje celý život tomu, aby mal čo veľké
Sváli. Sváli. Schwarzenegger. No, a on je Schwarzenegger, ale vie hrať na gitaru. Sám, Mište, Šaňo, zahraj nám prosím ťa pesničku o mame a dáme ti mikrofón. Bolo by dobre, nie? Teraz musí gitaru naladiť, lebo má staré strumy. Tu je dole. Jaj, rozbil si okuliare, Šaňo. Asi pôjde do obchodu Androforo a kúpime mu nové okuliare. Pesnička sa bude volať Mama a budeme spievať spolu. Mámo, mámo. 2, 3, 4. Mámo, mámo. Dobre, stačí. Mám teraz pozor. Aha. Dobre. Ja tak, hej. Dobre, tak dobre. Už to hrá? Takže ideme. Gitara by hrala, keby sa jej chcelo. Dobre. No, a pesnička bude hrať na gitare pre vás všetkých. Kto sa volá Janko? Kto sa volá Janko? Janko. Ruku hore, Janko. Ty si Janko? Jak sa voláš? Desko. No však to je Janko. A ty sa voláš jak? Ako? Leo. A ty sa voláš? Seleka. A ty? Tomáško. A ty? Ríško. A ty? Rebeka, je krásne meno. A ty? A ty? Jessica, to si ty? Lacko, krásne meno máte. A kto sa volá Janko, okrem dneska? Tak dneska máš meniny. Vieš o tom? Dneska je v kalendári Janka a ty máš dnes meniny. Čo by si chcel na meniny? Meniny? Dobre, tak pekná pesnička. Náš spevák Peter Kalcium bude spievať pesničku Mámo, mámo, takže takto to správne. Ja ti dám mikrofón takto dole a budeme spievať spolu, dobre? A držka. Potom mikrofón. A ideme spolu tlieskať. Yeah.
que me tu pares cada A ešte raz, spolu so mnou. Spolu s Marianou. A ešte raz. A ešte raz. Takže, a ja poznám jednu pesničku a tá je o tom, že Šane mi pomôže. Ja som sa ju naučil, aby ste vedeli, že ja poznám Androtíre, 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 Kánebala. Poznáte? Sola Kunika Gidamba. Hej, Androtíre, Kánebala, Sola Kunika. Androtíre, Kánebala, Sola Kunika Gidamba. Hey, Androtíre, Kánebala, Sola Kunika Gidamba. Nejakú detskú pesničku, ktorú poznáte vy. Vieme. Ktorá je to? Vieme. A viacej z toho si zaspievať. Takže chcem počuť teraz pesničku od vás. Mají. Ktorú ste si pripravili. Ale postavíme sa všetci. Tak sa postavíme. Postavíme sa všetci. A zaspievame si rock'n'roll. Čože? Vy hráte rock'n'roll? No, ste pripravení? Áno! Myšte! Pozor teraz. Daj pravú ruku vpred, daj pravú ruku vzad, daj pravú ruku vpred, a poďme vás.
Daj ľavú ruku. Daj ľavú ruku vpred. A pravú ruku vzad. Vpred. Poďte ma to naučiť niekto, kto to vie? Tak ja by som si vybral svojho... Ty mi ukáž. Ukážeš mi ty? Dobre, tak mi to celé povedz do mikrofónu, ako to má byť. Ľavú ruku pred, ľavú ruku vzad. Ľavú ruku pred a poriadne ukaz a tancuj šuby. Takto sa gýbaj. Daj ľavú ruku vpred, daj ľavú ruku vzad. Daj ľavú ruku vpred a táto... Šuby. Aha, už to viem aj ja. No, ešte dve viete? No povedzte mi, čo bude ďalšia pesnička. Pani učiteľka. Výborne, a teraz prosím vás bravo. A toto isté teraz, ale tak potichu, ako keď tam tomu je noc. A chcete to zaspieť potichu, ale najtichšie, ako sa to dá. Ste pripravení? Ale aj áno, hovoríme ticho, že áno. Tak tú istú pesničku, ale potichu. Pripraviť sa, nezabiť sa, pozor, teraz. Teraz nahlas. Výborne! To bolo fantastické. A poznáte tú pesničku, že išla sova na tanec, vyfintená veľmi, pratala sa poza pec, pratala sa dvermi. Keď ju vrabec uvidel, hneď ho svrbí nôžka, poď sobička na tanec, skočíme si troška. Tančil vrabec trapatý, tance samé nové, postúpal on napätý, milej pani sove. A vrabček pozor daj, ak ťa zbajíš búrky, na fety mi nestúpaj, ani na pazúrky. Naľakal sa tanečník, že mu zlomí kosti, nik už sovu nebojal od tej mrzutosti. A teraz si tu spolu čo? Zaspievame. Ale ešte by som chcel počuť jednu pesničku. Pani rejiteľka povedala, že ešte viete jednu. Ale to by si... Poď k nám, prosím, citátom, prosím, tu zaspievať ty, prosím, chceš? A vy sa... Dobre, takže... Nie? Tak kto by zaspieval jednu pesničku sám? Tak poď. Áno, v modrom tričku prichádza ku nám. Tiško teraz, tiško. Pozor, bude to špeciálna pesnička. Ahoj, ako sa voláš? Ešte raz. Rajmo, to je krásne meno. Teraz ticho, Rajmo bude spievať. Čo? Rafaela Storoška? Zober si mikrofón a ideme. Rafaela Storoška, mám červené ponožky. Ponožka.
ale ideš teraz ty? Áno. A čo to bolo v tej pesničke? Šup, šup, buky? Čo to bolo? Šup, šup, buky? Dobre, teraz pozor, a teraz prichádza. Ty sa voláš ešte raz. Ríško, viem, Ríško. Takže ty to spieš teraz. Asterixom a Obelixom, bratia s nami, počeste snou, prežijeme krásnu chvíľu, prežijeme. Bratia s nami, počeste snou, prežijeme krásne chvíle, bez nami moje milé, pod nohy, nad hlavu, stále sa dívaj, kdy ma neútočia takým divom a pridaj sa k nám na víťazný boj, na víťazný boj, na víťazný boj. Veľmi šikovný, veľmi. A tu máme 3 spevačky, Celine Dion, Whitney Houston a Beyoncé. A čo budete spievať? No, toto si chcem pozrieť, takže pripraviť sa, išli dievky na trh. No tak toto bolo krásne. Pokloniť sa. A bolo to výborné. No tak toto bolo také krásne. Kto by chcel ešte zaspievať? Tak poďme. Ticho teraz. Ticho. Ahoj. Ako sa vám? Dobre. Franko, čo nám zaspievaš? Ticho, teraz ide Robko, ale čo ty zaspievaš? Ticho, teraz ide Kolo Línske, poznáme to? To je najväčšia hitovka, to je Mr. Jackson. Dobre, ahoj. A teraz Ticho, teraz Tichučko, to prišiel k nám spievať. To vieš? Tichučko teraz, Tichučko. Ticho, chceme počuť ten krásny hlások. Tak sa postav dopredu, takto, tak. Zaber si mikrofón a zaspievaj. Tichučko je ty. A dáme si ešte raz všetci spolu. Ešte raz celé. Barom, barom, prišli
konca. No a ešte prichádzajú. Ahoj, nech sa páči, tu sa môžete postaviť. Ako sa vy voláte? Chvíľučko teraz. Ako sa voláte? Ale prvé meno. Gabika? Ty si Gabika a ty si? Jaké ste krásnunky. A čo budete spievať? Pesničku, hej? Pripraviť sa, pozor, a nahlas spievame teraz. Ste zabudli pesničku? Slnečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti, cez mŕtvoľku strčilo, zasmialo sa od radosti. Prileteli včely mŕtve, modlíme sa za nevále, nechám ona na svadbe si, práce za šťastné práve. Ozerá sa slnko zlaté, čo sa robí, čo sa deje. Zlaté ráno práce majú a slnečko sa len smeje. No, krásne. Uklonte sa. Bolo to výborné. Dobre, takže ako vyzeráme s časom? My tu máme pre vás aj speváčku. Ale nie, to sú speváčky, tak poďte ešte. No, a vy sa ako voláte? No a čo budete spievať? Akú pesničku? Dobre, ty poď Ríško, kto sa postav do stredu, tak, zaber mikrofón. A čaje, vedľa teba čaje a spievame. No poďte sa ukloniť, lebo to bolo fantastické. Ukloniť sa. Tak. Ale náš čas beží veľmi rýchlo. Chybučko. A teraz toto je posledného. Kto by chcel zaspieť nejakú modernú? Ale modernú. Napríklad prší. Tak ty. Ideš? Dobre, tak nič. Poprosím Šaňam zobrať gitaru, obračia nie. No, tak poď. Veľký potlesk prichádza hviezda. Ako sa voláš? No, a čo by si nám zaspievala? Tiško. Dobre, tichučko, šošovička ide. Šošovička krásou pazula, kde ste boli, teta Zuzula. Bola som na prevodičku, idem variť šošovičku. Jedzte ma vlčky, jedzte. Už ma moja milá nechce, udrite si vlčky zuby. Už ma moja milá ľúbi. Jej, to bolo krásne. Ukloniť sa. To sú zlaté a šikovné deti. Musím sa priznať, že som... Tak ešte teba chcem vidieť, no poď.
to teraz, ticho. Ja si zoberiem takú stoličku, dobre? Tu si sadnem, ticho. Môžem si povedať stoličku, pani rejiteľka? Nie. Dobre, sadni si. No. Ako sa máš? Ako sa voláš? No, a teraz Gabi? Gabi? Evin? Kevin. Jaj, Kevin! Máme takého úplníka, on sa volá Evin. Možno sa radíte, ako to má Kúzo. Hej, Kúzo, pozrite. Počúvajte. Čo bude spievať? Oli, Jačko, laki, jejko, umývaj sa, utieraj sa, porobi si bočky, ida na vodočky, aby bez nikoho na vás nebudeš. To bolo Kevin, perfektné, ukloniť sa. Nie, trošku. Dobre, no, takže my sa s vami asi pomaličky musíme rozlúčiť a musíme ísť domov. Ale chceme ešte spevačku. No, takže vám ukážem spevačku. Chcete vidieť spevačku? Chcete vidieť spevačku? Nechcete? On chce? Naša spevačka sa volá Natáša. Veľký podnes pre ňu. Ahojte. Serustok Čavale sa hovorí. Serustok Čavale. Budem spievať anglicky. Nevadí? Kto vie po anglicky? Viete všetci? Dobre. Začni od niekedy. Once upon a time there was a tower where we used to race a glass or two. Remember